Ahojte ľudia, pri novom videu dneska vás tu víta Cuketa a Aceton a dnes sa pozrieme, že či je srbská tancujúca pani realita alebo mýtus. Mýtus, nie Mýtus. No áno, si sa pomýlil. Alebo kto to je? Vlastne. No. A ešte tam máte Baba a Junka. To neviem, kto je. Anujka. Aha, Anujka. No, nebudeme rušiť a ideme na to. To je zaujímavé. To ma zaujíma. Nie. Ale asi neexistuje, lebo babka nebehá. V Srbsku, asi. Kto by to bol čakal? A možno. S najväčšou pravdepodobnosťou. Klasické video Tadeáša. Ale to prečo? Na deti? A prečo? To by som tiež rád vedel. Tak to by som sa bál výsť von. Čo keď to bol iba nejaký prank, že to dali len tak na ten YouTube? To je možné. A potom polícia pátrala. No veď. Ona nemala okuliare, tak čo tam dáva za typku? Ale on tam dáva iba nejakú náhodnú. Takže tam dáva typku, ktorá mu hneď vyskočila, keď napísal typka na internet. No asi áno. Sorry. Divné. Toto sú zase... Jako môže... Nie to azbuka. No nie? V Srbsku je? V Srbsku je azbuka. Ja vlastne- No azbuka, tam sú také písmenka. Také divné. Ale počkaj, nie, to je azbuka, no nič. Ale keď nevedia, kto to je, kde zobral fotky? No neviem. To možno bude nadväzovať zase ďalej. No? Že možno sa zistí, kto to je. To sú fotky z roku 1902.
Nechoďte do Belohradu z Verady. Aha. Neodporúča sa to. A teda, keď už tam prídete, tak nechoďte von po 10. hodine. Presne. Večernej, nie ranej. Večernej, pozor. Áno. Super dom. Ktorý ani jej není. Ja sa schválne pozriem, či kto je baba Anujka. Čo by som pre vás nespravil, že? 11. A? Áno. No. Dobre, tak vieme, že otravila ľudí. Tvárme sa... počkaj, kde je to? Tu. Tvárme sa, že nikto nič nevidel. Ty. Čo? To je tá fotka? No však to zobral iba z Google. Hneď prvé, čo mi vyskočila. Dobrý dom. Dom teda. Aha. Dosť. To je dosť. Toto nevyzerá tak.
nebežal. No tak toto není reálne. Mhm. Ježiš, to je strašidelné. Nie, neoblíka sa. Nie, nie. Nie! Čo to je? Prečo? Neviem. Nejsem. To jak vyzerá? A to by bolo z tohoto videa všetko. Čus!